Rozhodli sa, že ich hromadne vykastrujú. Pod skalpel ale nechceli ísť dobrovoľne. Na tie, čo utekali, vytiahli rybársky podberák. Aj takúto podobu mal odchyt túlavých mačiek pod Tatrami. Aha, tu je za kontajnermi. Cilinka, poď! Sú milé a prítulné, len je ich akosi priveľa. Túlavé mačky začali viacerým prerastať cez hlavu, aj na popradských sídliskách. Neustále sa nekontrolovane rozmnožujú. Toto je najväčšia kotička. Tá sa tu kotí každého pol roka. Z jedného vrhu máte do pár rokov niekoľko desiatok mačiek. Odchytiť, odviesť k veterinárovi, sterilizovať a o deň neskôr mačky vrátiť tam, odkiaľ ich vzali. Taký bol plán. Nie je to ľahké, lebo tie mačičky to vlastne vycítia, že sa niečo deje. Čička, čička, čička. Cilinka, poď. Poď, Cilinka. Mačky sú divoké šelmy, čiže ich treba naháňať. Treba mi potom rukavice, bo on bude hrozne škrabať. Nie je to ako chytiť psa, ktorý ku vám príde alebo niekde ho zaženiete. No ty si moja lasočka. No vidíš. S odchytom však pomohla jedna z obyvateľiek sídliska, ktorá miestnu mačaciu komunitu pozná naozaj dôverne. Cilinka, idem Ríša chytiť. Nie, jemu netreba navnadu, on príde za mnou. Belko, neboj sa, zlatko. Akási mačacia razia bola v réžii občianskeho združenia Cesta za domovom. Jeho šéfka je presvedčená, že zdravé a vykastrované mačky patria aj medzi paneláky. Tak je to hlavne dobre pre regulovanie hlodavcov. Aktivisti chcú zmeniť prístup a zmýšľanie ľudí aj inde. Ako hovoria, najväčšie starosti im robia okolité osady. Marek Vnenčák, Televízia Markíza.